Klapka. Zaspievaj si so mnou, poď aspoň hmkať si, budeme tajomnou kapelou, čo hrá si pesničky veselé, 2 a možno aj 3. Naše hlasy znelé stanú sa bratmi, spolu si spievame hudbou, prenikáme blízočko ku sebe, ty ku mne, ja k tebe a k sebe voláme aj bytosti neznáme, hudba tá spojí nás a budeme známi zas. No tak zaspievaj si so mnou, poď aspoň z ľahučka, s gitarou pod rukou stvorí sa pesnička, tóny zaznejú, radosť nás naplní, srdcia sa zasmejú v nádhernom mladení. Spolu si spievame hudbou, prenikáme blízočka ku sebe, ty ku mne, ja k tebe a k sebe voláme aj bytosti neznáme, hudba tá spojí nás a budeme známi zas. La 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 la. Spolu si spievame hudbou, prenikáme blízočko ku sebe, ty ku mne, ja k tebe a k sebe voláme aj bytosti neznáme, hudba tá spojí nás a budeme známi zas. Hudba tá spojí nás, budeme známi zas. Hudba tá spojí nás a budeme známi zas. Dotknúť sa nežne na úrovni duší, takéto stretnutie len málo kto tušil. Najkrajší zatiaľ úvod, aký som tu mala, Anna-Re. Najkrajší zatiaľ úvod. Vítam ťa. Vítam všetkých, ktorí nás pozerajú. Verím tomu, že sme urobili nádhernú náladu na úvod a ja, akože tu by nastala otázka, že čím sa Anna-Re zaoberá, čím sa ona živí a čo ona vytvára, takže už si tam povedala v tejto krásnej tvojej pesničke, že spájaš ľudí, spievaš si zároveň, pretože s hlasom nielen svojím, ale aj naším. Už tu máme prvú reakciu, že ahojte, dobré intro, Ivanka píše, tak sa veľmi teším, že nás aj pozeráte. Možno dáme ešte na úvod, teda na záver, uvidíme. Tak, a Anna, to, čomu sa všetkému venuješ a prečo si tu dnes u mňa na tejto debate, povieme postupne. Povedz mi prosím ťa na úvod. Je naozaj pravda tá, že aj tí ľudia, ktorí nevedia spievať, sa spievať môžu naučiť? No, túto otázku dostávam veľmi často a opakovane hovorím, že áno, dá sa to, lebo keď máme hlas ako taký, že vieme rozprávať, tak tým pádom máme už prvý predpoklad na to, aby sme spievali. Je samozrejme pravda, že to, na akú úroveň sa kto dostane s tým spievaním, tak záleží aj od určitých predpokladov a taktiež od miery úsilia, alebo teda času a energie, ktorú tomu venujeme, lebo je to všetko o rozvoji, tak ako sa učíme chodiť, keď sme deti, tak sa môžeme učiť aj spievať a rozvíjať to. Takže áno, dá sa to naučiť. Keď niekto chce, dá sa. Je krásna motivácia, že si nám zaspievala na úvod, pretože ak by som chcela spievať a naučiť sa spievať, dokážem sa naučiť spievať až do takej akože podoby, že môžem napríklad, že vystúpať v tvojom zbore? Môžeš, samozrejme, pretože môj zbor Spievanie nás baví je postavený na tom, že dávam príležitosť každému, kto chce spievať bez rozdielu skúseností alebo aj neskúseností speváckých, lebo mojou filozofiou je, že každý môže, tak ako som už v úvode povedala, spievať a keď chce, tak je skvelé, ak má nejaký priestor, kde sa môže tomu venovať. A ten môj spevácky zbor, práve preto v ňom doňho nerobím žiadny konkurs, žiadne skúšanie, lebo aby naozaj mohol prísť každý, kto chce, koho to láka, kto by sa možno ani neodvážil za iných okolností, ak by mal prejsť nejakým konkurzom, vôbec prísť na ten konkurs ako taký a tým pádom by nemal šancu vlastne spievať v zbore.
ale u mňa je to tak, že môžete prísť aj len tak sa pozrieť, alebo sa rovno pridať a spievať a nikto vás nebude skúšať. Tak, dnes si teda povieme o tebe, o Annare. Je to tvoje, ako to nazývame, umelecké meno? Dobre tomu rozprávam? Tak, umelecké meno a v podstate aj značka, lebo teraz už som si ju dala aj registrovať ako ochrannú známku, aby náhodou niekto si nevymyslel niečo rovnaké, lebo to by bol dosť problém potom. Áno, áno, áno. Takže dnes ťa predstavíme v rôznych podobách. A to je práve tá inšpirácia pre ostatných, že čo všetko sa dá vlastne robiť, keď sa venujete jednej profesii a máte viaceré talenty, tak viete ju akoby takzvané škálovať. Hej? To je taký biznisový pojem, to škálovanie. Ale ja si myslím, že v tvojom ponímaní je to vlastne výstižné. Kľudne dajme dole, áno. Nech to tu nemám hodinu na sebe. Presne tak, možno to ešte dneska budeš potrebovať. No a predstavíme ťa v tvojej úplne základnej podobe. Tvoja základná podoba je spev. Ty si sama speváčka, sama tvorkyňa, pretože ešte to je ďalšia rovina. Tvoríš hudbu a tvoríš texty. A druhá rovina, tak to vlastne si človek, ktorý, ako si to tam povedala, sama som bola na tvojom workshope Otvor svoj hlas. Ja si myslím, že troška otváraš aj našu dušu a srdcia. Poviem sama ten zážitok, ktorý som zažila v tú danú nedeľu, v podstate pred týždňom s tebou a s ostatnými ľuďmi, ktorí sme tam boli spoločne, pretože keď sa rozspievame, tak sa rozchveje celé telo. Ja som to tak cítila a naozaj, že to je proste o také celistvosti nás, ako o uvoľnení a to, čo z nás dokáže ísť von, úplne nádherné. Takže si človek, ktorý robí workshopy pre ľudí, ktorí chcú pracovať s hlasom, ktorí chcú mať možno sebavedomie, takže toho sa dotkneme. Viem, že robíš aj individuálne konzultácie. To ťa pozastavím alebo poopravím, že momentálne až tak nie, lebo však k tomu sa dostaneme neskôr, že čo ma k tomu viedlo, že momentálne som to pozastavila. Ale áno, konzultácia je dobré slovo, lebo to áno, keď z času na čas niekto by chcel naozaj len odkonzultovať, ale nevenujem sa momentálne takým pravidelným individuálnym hlasovým coachingom alebo výučbe spevu. Momentálne to mám zamerané len čisto na ten zbor, lebo však to je každý týždeň, každý útorok mávame nácviky a plus na tie workshopy Otvor svoj hlas a ešte také masterclassy, ale nie je to také, že pravidelná s jedným človekom momentálne. Áno, áno. A to je tá tretia rovina, ktorú si teraz povedala. Je to, že zbor Spievanie nás baví pod vedením Anny Ré a toto akoby ja si myslím, že poďme týmto začať, pretože toto je niečo také špecifické. Aj som sa pýtala, že aká je konkurencia na Slovensku v zmysle taká dobrá, že s kým sa dá porovnávať, kto má nejaký taký podobný zbor, ako vlastne existuje. Aj si mi povedala, že samozrejme, že existujú zbory, spevácké zbory, ale možno nie tohto typu, aký máš ty. No a teraz, aby všetci chápali, tí, ktorí sa majú chuť učiť spievať, lebo napríklad ja som tá, ktorá hovorí, že keď sa druhýkrát narodím, ja mám veľmi veľa talentov a mám pocit, že spev do toho nepatrí. Dobre, áno, viem, čo mi na to povieš, už si mi to povedala. Na druhej strane si hovorím, že keď sa ešte raz narodím, ja chcem spievať. Chcela by som byť spevačka, chcem spievať, chcem to vyspievať všetko, čo je vo mne a teda dávať tie emócie von. A prosím ťa, taký človek ako ja, povedz mi, jak je možné, sa môžem k tebe akoby dostať do toho zboru, čo tam všetko môžem zažiť, čo tí ľudia tam zažívajú, ako často to máte, ale v čom ste zároveň odlišní od možno ostatných zborov, tak máš slovo, páči sa. Ďakujem pekne, takže ja iba nadviažem na to, že čo si povedala, že keby si sa narodila znova, hej, že by si chcela byť spevačkou, takže ak tam niekde je aspoň niečo, vieš, dušičke, tá túžba, tak neodkladaj to na ten budúci život, hej, dobre, nemusíš byť teraz profesionálnou spevačkou, lebo presne viem, že tvoja životná cesta je teraz v tomto živote trošku iná, ale vieš, spievanie, viem, že o tebe, že hráš na klavíri, vieš, takže k tomu ten spev patrí. Dobre hovorím, hej? Dobre si pamätám, čo sme mali rozhovor. Vidíš, tak za mnou je klavír, takže dojdeš na budúce ku mne a budeme si tu hrať a spievať. No, pohode. Veľmi rada, veľmi rada. Ale čo sa týka teda toho zboru, tak ako som spomínala, netreba prejsť žiadnym konkurzom, netreba poznať ani noty.
netreba vám mať žiadne predchádzajúce skúsenosti, úplne stačí, ak ste si dovtedy možno spievali doma v sprche, v aute a možno ste si ani nespievali, ale niekde to tam začínate cítiť, že by ste to radi v sebe objavili a trošku s tým hlasom pracovali, tak naozaj každý je vítaný. Jediná podmienka je, že je to zbor pre dospelých, čiže od 18 rokov a horná hranica nie je. Takže momentálne tam mám aj v zbore od najmladšiu účastničku, členku, ona má 18 a vlastne, keď my sme začínali so zborom pred 10 rokmi, tak ja som ho poznala ako 8-ročnú a teraz sa vlastne k nám už pridala, keď má 18 rokov, čo je úplne fantastické a chodí aj so svojou mamou. A najstarších, ani neviem presne, lebo ja sa na vek nepýtam, ale je tam aj cez 70 rokov niektorí ľudia. Takže tá škála je veľmi široká a v podstate stačí prísť na ten nácvik, alebo ešte lepšie sa prihlásiť na prvý bezplatný nácvik, lebo každý, kto ešte nebol teda na tom nácviku, tak má možnosť si to vyskúšať úplne zdarma, aby zistil, či to pre ňo vôbec je, ako sa tam bude cítiť. A to teda na mojom webe ananarecoaching.sk, alebo keď si dáte do vyhľadávača spievanie nás baví, tak myslím si, že by to hneď malo vyskočiť ako prvé. A čo si sa ešte pýtala? Prepáč. Aha, že ako to prebieha? Hej. Čiže máme to každý útorok od 6. do 7:30, čiže 1,5 hodiny je samotný nácvik s tým, že je tam také rozospievanie, aby sa zahrali tie hlasivky. Trošku niečo hovorím k technike, ako nie až tak veľa, lebo nie je tam až toľko priestoru, ale snažím sa aspoň čo to odovzdávať. Potom to skôr odovzdávam na tých workshopoch, také konkrétnejšie veci, alebo viac do hĺbky. A robia sa aj rôzne také rytmické cvičenia zábavnou formou, aby sa rozvíjal aj ten rytmus, aj trošku pohyb, lebo ten môj zbor nie je statický. Ľudia nemajú noty, nemajú v podstate ani texty v zmysle, že by ich držali, ale premieta sa to na stene. A samozrejme máme aj na svojom úložisku, že všetko si vedia dohľadať, aj texty, aj nahrávky z tých samotných piesní, aj po hlasoch. Lebo to samozrejme, ja keď to učím, jednotlivé hlasy spievame väčšinou trojhlasne, niekedy máme aj unizóno, to znamená jednohlasne, niekedy dokonca ešte aj viac hlas ako trojhlas, aj 6 hlas už sme mali. A vtedy každú nahrávku máme samostatne ku každému hlasu, aby si to mohol potom človek aj priebežne počas toho týždňa opakovať, alebo sa aj možno doučiť niektoré piesne, keď príde do zboru neskôr. Lebo môže prísť kedykoľvek. To je to, že ja nemám nábor, že od septembra a keď neprídete v septembri, tak už nemáte šancu, ale vlastne naozaj kedykoľvek sa môžu pridať. Je síce pravda, že ak sme už v takom nejakom tempe, že sa možno pripravujeme na nejaký koncert, ako je to teraz, tak je to také trochu náročnejšie začleniť sa, ale stále tá možnosť je, lebo ja to striedam aj tie fakt, že jednoduché piesne, jednohlasné s tými náročnejšími. No, tu je taká otázka, Anna, len si nepovedal, že koľko ľudí tam je? Vieš, že všetci si mysleli, že ste tam možno 10, 15, prosím ťa, povedz mi, koľkých ľudí, ty ako, počkaj, správne to poviem, zbormajsterka, to je krásne slovo, inak krásne slovo. Ty akože ukočíruješ aké množstvo ľudí tam, povedz. No teraz máme 60 členov, takže ale nepríde vždy plný počet na ten nácvik, to si ako treba povedať, lebo však je to samozrejme, že ľudia môžu rôzne chodiť. Aj to je na tom to, že jedna možnosť je mať členstvo a v podstate tým pádom nejak sa akože človek, nechcem povedať, že zaviaže, no ale použijem to slovo, hej, že bude chodiť nejako pravidelne, alebo teda keď chce chodiť pravidelne, tak sa mu to samozrejme viac oplatí finančne, alebo je možnosť si platiť za jednorázový nácvik a pokojne prísť aj raz za 3 mesiace, keď to tak človek chce a možno, že si to nemôže iným spôsobom z akýchkoľvek dôvodov inak dovoliť. Ale samozrejme najlepšie je, vieš, keď chodia ľudia pravidelne, lebo potom si to, myslím si, že vedia lepšie užiť, lebo vedia vlastne tie piesne, takže naozaj, že si spievajú s nami. No a ty počúvaj, máš tam nejakých skalných 10-ročných, 5-ročných, 3-ročných? Mám niekoľko skalných, ktorí naozaj, že chodia už roky a vlastne chodia úplne od začiatku. Alebo sú potom takí ľudia, ktorí napríklad chodili od začiatku, potom na nejaký čas, možno aj niekoľko rokov odišli,
lebo mali iné záujmy, ale vrátili sa. Čiže dejú sa mi aj takéto veci, že sa ľudia vracajú do zboru, keď si možno aj oddychnú, vieš, lebo však je to úplne prirodzené, že človeka po nejakom čase možno to už naplní a chce skúsiť niečo iné. Alebo mám ľudí, ktorí sa začali venovať už aj tak viac profesionálnejšie spievaniu, no alebo viesť svoje vlastné nejaké malé skupinky alebo workshopy, takže na novú scénu vlastne jedna sa tiež dostala, ktorá spieva v backstage, takže vlastne sú tam ako krásne príbehy niektorých ľudí, že nezostávajú len pri tom amatérskom spievaní, čo je teda samozrejme to len je fakt, že v úvodzovkách, pretože to má obrovský význam mať to ako takú svoju voľnočasovú aktivitu a uvoľňovať sa cez ten spev, nabíjať sa, lebo pre mnohých to je, dostávam túto spätnú väzbu, že je to také svetielko nádeje v určitých životných etapách, kedy prechádzajú ťažšími životnými situáciami, že vedia, že ten útorok to je taký nejaký pevný bod, kde prídem a na chvíľočku zabudnem na to, čo sa mi deje za tými dverami a som tu a teraz a nabíjam sa, preliečujem sa možno. Takže sú tam, ako je to veľká psychoterapia zároveň. Úplne mi išla táto otázka, už som ju zodpovedala, že čo to vlastne tým ľuďom dáva, že tam chodia. Hej, čo väčšinou je za tým a ty si to teraz pomenovala v podstate. Rozumiem, ak chceš ešte k tomu niečo povedať, keď respektíve možno, že vidíš veľké posuny, predpokladám, že keď chodia aj viacero rokov alebo aj mesiacov, tak vidieť asi krásne posun toho človeka v tom hlase. Presne tak, lebo naozaj sú ľudia, ktorí keď prišli na začiatku, tak nešlo im to až tak dobre, hej? Že možno aj spievali trošku mimo, netriafali presné tóny, avšak tým, že chodia, tak sa neskutočne posunuli. Ja to vidím na niektorých ľuďoch, ktorí fakt, že mali zo začiatku tieto problémy a teraz sú že jedni z najlepších, dá sa povedať, že to tam ťahajú. Lebo je to veľmi, veľmi o tom praktizovať, rozvíjať ten hlas a sluch. Lebo aj to, že zrazu vy ste súčasťou nejakej skupiny a teraz, áno, ak ste tak včlenení, že ste v tom svojom hlase, že okolo vás sú len tí, čo spievajú váš hlas, tak je to relatívne jednoduché, v zmysle, že vám v podstate pomáhajú. Ale keď už hneď vedľa vás stojí niekto, kto už iný part spieva, čiže už iný hlas, tak to udržať naozaj chce už dosť veľký skill, schopnosť. Dosť veľkú schopnosť a rozvoj vlastne toho sluchu, že na jednej strane ja vnímam seba a ten môj hlas, ktorý so mnou spieva v prvom rade a potom neskôr ja môžem začať vnímať už aj ten celok. Že už ma to nestrhne, nezačnem spievať soprán, keď som tenor napríklad. Takže je to naozaj tá postupnosť toho času sa tam vždy ukazuje aj v tom, ako sa človek rozvíja. A ešte mi napadlo k tomu, že vlastne prečo ľudia chodia do zboru, tak samozrejme v prvom rade je to o tom spievaní a to je to, čo ich tam privedie. Ale to, že prečo napríklad aj zostanú, je, že vnímajú to spoločenstvo tých ľudí, tú komunitu, ktorá okolo toho zboru je. Že sú to zároveň aj priatelia. Stanú sa priateľmi tí ľudia a stretávajú sa aj mimo zboru, aj so mnou my sa stretávame, či chodíme na výlety, či sa navštevujeme. Silvester sme spolu už niekoľko silvestrov trávili s niektorými. Takže tam sa naozaj, keď človek chce, tak môže sa viac začleniť a získať aj niečo viac ako len tých spolu spevákov. Ja rozmýšľam iba prepáč, že si dám trošku viac svetla. Mám pocit, že som to mavšia. Je to lepšie? Je to úplne v poriadku. No, fascinujúce mi príde to, že keď tam, normálne poďme to podpísať, že keď si niekto povie, že chcel by som to vyskúšať, prídem, teraz samozrejme napíšem ti v poriadku a teraz ty ma nejak vyskúšaš pred ostatnými, aký som ja hlas, potom ma niekde začleníš? Že máš to tam určite nejako začlenené. Áno, ja začleňujem podľa toho, ako počujem, že ten človek na mne rozpráva. Ako to je to, čo mu odporúčim. Ja nepotrebujem, aby mi zaspieval, alebo to nechávam na ľudí, že dajte sa intuitívne, kde si myslíte, že by ste mali ísť. Máme trojhlas, v podstate najčastejšie soprán, alt, tenor, čiže
mužský hlas máme len jeden, nazývame ho tenor, lebo to som prevzala v podstate z toho pomenovania, ktoré sa používa skôr v americkom gospele, lebo tak začínal môj zbor na tomto repertoári. Avšak nespievajú v podstate tenorový part. Tenor je totiž to taký vyšší mužský hlas, čiže nie pre každého to je. A tenoristov je pomerne akože menej, tak ako basistov, tých úplne, že tu vieš, dole spievajú, tých je málo. Takže najčastejšie je ten baritón v podstate, takže ten náš hlas je taký ten baritón, že je to niečo medzi. No a soprán, čiže vyšší ženský hlas a alt, nižší ženský hlas. Čiže buď sa tak ako rozostavia tí noví intuitívne, kam chcú a môžu sa samozrejme premiestniť, keď zistia aj v rámci toho rozospievania, lebo však tam ideme po tej škále, že toto mi je už napríklad vysoko. Išla som do sopránu, ale v rámci rozospievania som to nezaspievala, tak presuniem sa do altu alebo opačne. Z altu do sopránu napríklad. No muži teda, tam už sa mi stalo, že jeden išiel do sopránu a ja hovorím, ne, prepáč, ale muži len v jednom hlase, takže muži sa nerozdeľujú. Občas ich rozdelím ešte aj na ten bas, ale tým, že muži sú v menšine, tak si nemôžem dovoliť ich vlastne rozdeľovať. Ako našťastie, možno, že štvrtina z toho zboru sú muži, čo nie je vôbec zlé, len je to teda stále menšina, takže muži sú trošku v tomto diskriminovaní, že musia byť v jednom hlase, nemajú na výber v tomto prípade. Ale ja to obvykle teda hovorím, viem tým ľuďom pomôcť s tým zaradením len na základe toho, že ich počujem, ako na mňa prehovoria. A už nejaká fyziognomia tak tiež hovorí o nejakých predpokladoch, že asi aký to bude hlas. Ale určite nikoho neskúšam, lebo to je práve tá vec, že nemusia prejsť žiadnym konkurzom, všetci sú vítaní. Výborne. Čo spievate? Spievame, ako som už spomínala na začiatku, v tom 2015 vznikol zbor s repertoárom americký gospel, lebo ja som v ten rok vlastne žila v Londýne, kde som aj navštevovala jeden americký zbor, ktorý spieval americký gospel a mne sa to ohromne páčilo, pretože táto hudba má neskutočnú energiu, je to veľmi povznášajúca hudba. Takže tým som začala, avšak po určitom čase som vlastne z toho amerického gospelu odišla a preorientovala som aj celý ten zbor na spievanie moderných piesní, pretože som zase sa chcela odlišiť, aby bola alternatíva, pretože máme tu hlavne cirkevné zbory, máme tu aj gospelový zbor, ktorý teda je iba taký nárazový, nie je pravidelný. A ja som teda chcela priniesť opäť nejakú alternatívu pre ľudí, aby mali na výber, takže momentálne už teda niekoľko rokov je to postavené na mojej vlastnej tvorbe, lebo ja tam prinášam aj svoju vlastnú tvorbu a populárnu hudbu, muzikály a dokonca sme úplne na začiatku sme občas spievali aj nejakú ľudovku, takže to bolo také rôznorodé. No. A keď spievate, tak sa aj hýbete? Áno, samozrejme. Ja som veľmi živelný človek, dynamický človek, takže tak ako ja neobstojím, tak možno by niektorí radi stáli len, ale nedá mi to, pretože samozrejme záleží od piesne. Hej. Niektorá si vyžaduje, že aby tam bolo to statické, alebo aspoň nejaké momenty statické, lebo to má tiež svoju silu. Ale potom sú momenty v piesniach, alebo niektoré piesne, ktoré fakt majú byť o tom pohybe. A to je pre mňa tiež veľmi dôležité, že sa vyjadrujeme aj tým pohybom a že to ešte znásobujeme. A pre niektorých je to dosť výzvou, hlavne zo začiatku, že je to koordinačne, lebo všetci majú ísť rovnako, pokiaľ teda je tam zrovna taká choreografia. Ale vymýšľame choreografie, kde idú ako rôznorodo, že hore, dole a skrátka vymýšľame všeličo, aby to bolo také zaujímavé. A je to vlastne skvelý spôsob, ako nielen cvičiť, že ten hlas cvičíme, ale my cvičíme veľmi aj precvičujeme mozog. Precvičujeme vlastne tú koordináciu toho pohybu a zároveň teda toho hlasu. Potrebujeme si pamätať melódie a texty, lebo my keď vystupujeme, keď máme koncerty, tak ja chcem, aby to vedeli tí ľudia naspamäť, lebo samozrejme, že je to úplne niečo iné, lebo človek si to môže viac užiť. Ja to viem sama o sebe, že keď som predtým vystupovala ako speváčka, ktorá spievala prevzatú tvorbu, tak to bolo absolútne iné, že som sa niekedy potrebovala pozerať do toho textu, lebo to bola ešte nová pieseň, alebo som si nebola úplne istá, ale
to je niečo, čo absolútne blokuje človeka, lebo potom nemôže dobre komunikovať s tým publikom. Takže je to v tom väčšia sloboda. A vlastne ja chcem, aby tí ľudia sa cítili aj pri tom slobodne. Aj minulé sa mi stalo, že tiež vlastne prišli aj z jednej firmy, lebo pre nich by som mala robiť takýto spevacký zbor na jednu ich príležitosť a vlastne povedal ten človek, že to je tak oslobodzujúce, že čo to zažívam. Takže to je nádherné. To je super spätná väzba. Wow. Výborne, keď sa tohto dotkla, tak to budeš robiť ten zbor s zamestnancov tej spoločnosti? Tak. Výborné. Hej, takže keby náhodou, že je tu niekto, lebo LinkedIn je taká sieť, že sú tu ľudia s firiem a tak ďalej, tak vlastne je možnosť aj takýmto spôsobom so mnou spolupracovať, lebo tiež je to niečo také, čo sa nedieje, alebo možno sa to niekde deje, ja nechcem tvrdiť, lebo neviem o všetkých, že ako čo robia, ale nedostalo sa to zatiaľ ku mne, že by v rámci firmy napríklad vznikol zbor, aspoň teda na nejakú príležitosť, lebo ja mám v tomto takú dobrú schopnosť, že ja viem fakt, že spraviť zbor ako takmer z každého si myslím, hej, že jasné, že vždy je dobre, keď tam je aspoň zo pár jednotlivcov, ktorí to tak ako potiahnu hlasovo, ale môžu vlastne sa ostatní inšpirovať a rozvíjať, dá sa to urobiť. Lebo ja som bola spievať napríklad tento rok aj v Leopoldove vo väznici a to bol ohromný zážitok a ja som vlastne tých väzňov tiež nabádala k tomu, aby vlastne spievali so mnou. A to bola moja vlastná tvorba, ktorú som tam vlastne im spievala, prezentovala a zapájali sa. A ja už hneď, že tu by som robila tiež zbor a potom, že ne, kroca, nemôžeš robiť všetko, lebo že tých aktivít je tak veľa, že to by som ešte nezvládala chodiť do Leopoldova a viesť zbor. Tak akože to som ešte asi nepočula, aby niekto spieval vo väznici. No a toto bola tvoja vlastná iniciatíva, alebo ťa tam niekto pozval? Mňa pozvala jedna osoba, ktorá vlastne robí také pravidelné besedy pre väzňov a týmto ich trošku aj dovzdeláva, aj ako kultivuje vlastne vďaka tej tvorbe, tej kultúre. Ale toto bol taký, že prvý ročník, alebo ešte dokonca 0. ročník literárnej tvorby odsúdených na Slovensku. A mňa tam pozvala práve z toho dôvodu, že si tvorím svoju hudbu, aj texty a že ako tvorkyňu, ako autorku, aby som vlastne tam priniesla tú svoju tvorbu a zároveň ich aj inšpirovala k tomu, že prečo to robím, ako to robím. A skrátka bol tam so mnou aj takýto rozhovor. A taktiež tam boli študenti VŠMU, ktorí recitovali tie básne alebo prózy tých odsúdených. A potom jeden z nich dostal aj cenu, ocenenie. Takže to bolo veľmi krásne, dojemné. Super. Nemám až na to slovo, ty brďo. Akože páči sa mi, že takéto aktivity sa tam vyvíjajú, určite úžasné. Dobre, preskakujem. Anna, prosím ťa, že čo to bol za nápad si vytvoriť zbor pred 10 rokmi? Čo ťa k tomu viedlo? Že? A že nie taký malý, ale rovno 60 členy. Tak vieš to, že koľko členov bude a či vôbec ten zbor vlastne bude, to bolo vo hviezdách, lebo bola len myšlienka. Ja keď som vlastne s mojím už terajším manželom bola v tom Londýne a chodila do toho zboru, on teda tam nechodil, ale boli sme spolu na rôznych festivaloch, ktoré tam majú obrovskú tradíciu a je tam toho fakt, že veľa. Ten Londýn milujem, lebo je to tak kultúrne mesto, tak veľa sa tam toho deje, že ja tam pravidelne chodím po inšpiráciu. A vlastne boli sme na jednom takomto, že The Chorus Festival, zborový festival, kde som vtedy aj sama účinkovala s tým zborom a videli sme, koľko ľudí a rôznorodých ľudí tam spieva. A zrazu tam, vieš, boli tam zbory, že aj profesionálne, aj o 6, hej, že ale čo spevák, to ako wow. A potom boli zbory amatérske, ktoré boli aj 100-členné a spievali rockové pesničky. A že čože, wow, že to je aké perfektné, že vidím tu úplne rôznorodných ľudí, mladších, starších, ľuďoch aj na vozíkoch, aj teda ako zdravých, hej, ktorí spoločne spievali. A vtedy mi Martin hovorí, že vieš ma takto, keď sme tam boli, ťukal, že počuže, ty by si nechcela taký zbor založiť? A ja, že no ale chcela.
No a tak sa stalo, že vlastne po tom návrate ja som začala viesť v medickej záhrade v Bratislave také spievanie, už vtedy som to nazvala Spievanie nás baví. Vtedy ešte s Ankou Repkovou, čo bolo moje vlastne predchádzajúce meno. A ja som vlastne vtedy ale robila ľudové piesne, lebo hovorím si, že ako tých ľudí vôbec, lebo že gospel, že to bude to je ťažké, hej, že to nezaspieva len tak zrazu hoci kto a bolo to a cappella, čiže bez sprievodu. Takže v parku, že čo sa hodí do parku, no tak ja, ľudové pesničky, že dobre, tak ľudové pesničky, tak ja som každý útorok, už vtedy som to nastavila v lete, júl, august, viedla takéto spievanie nás baví v medickej záhrade a hovorila som im, že od septembra zakladám zbor, ktorý bude mať takýto repertoár, budeme tam a tam, ste všetci srdečne vítaní. A ja som, tuším, že 8.9. to bolo 2015, išla na ten nácvik prvý, úplne s malou dušičkou, že ako toto dopadne, že kto príde. A potom išli ľudia, že vy ste tá Anka Repková vtedy, hej? Vy ste tá Anka Repková? Áno, to som ja. Idete na zbor? Áno, ideme na zbor. Je super. A potom som zrazu tam mala, že 30 ľudí. A takmer všetci si vtedy zakúpili členstvo. Čiže pre mňa to bolo, že wow, títo ľudia chcú chodiť. Má to zmysel, ideme do toho. A vtedy sa to takto rozbehlo. Čiže inšpirácia prišla z toho Londýna a ja som chcela, aby ľudia na Slovensku mali možnosť zažívať niečo obdobné, ako som zažívala ja a ako tí ľudia tu tam zažívajú. Lebo mojou filozofiou, vieš, aj ako autorky je prinášať ľuďom radosť, prinášať to povzbudenie, nádej a to sa práve cez tú hudbu úplne krásne dá robiť. Mhm. Bereš mi otázky z úst a tá ďalšia, a to mi tak sa spontánne v hlave, že čo pre teba znamená spievať a spev v tvojom vlastnom živote? Tak pre mňa je to niečo, čo vyslovene potrebujem robiť. Keby som to nerobila, tak by som sa cítila nenaplnená. A to je aj s mojou tvorbou, nielen teda s tým spievaním, ako pre mňa je aj veľmi dôležité koncertovať. Takže teraz pripravujem aj nový koncertný program, pripravujem nový album a cítim, že môže prísť k nejakému zlomu a že príde k nejakému zlomu a budem viac a viac koncertovať, pretože ja som v podstate prvý album mi vyšiel ešte v roku 2006, to bol môj debutový album, to bolo fakt, že dávno, však vieme si to všetci spočítať, že fakt dávno a to bol taký môj prvý splnený sen, že som zrazu videla to fyzické dielo, ten fyzický nosič, ja tam, moja fotka, moje meno a ja ako na ten moment nikdy nezabudnem, keď som ho prvýkrát držala v ruke, že wow, že akože tuto sa niečo fakt, že magické udialo, že ja to tu mám ako už zhmotnené, ten svoj detský sen. Avšak potom sa diali v mojom živote rôzne veci, ktoré ma trošku odklonili a ja som spievala hlavne prevzatý repertoár. Čiže som spievala s kapelou alebo s klaviristom a v podstate som robila hlavne ľuďom zábavu a že som spievala na plesoch, kde som vždy spievala všade možné, akože fakt, že na firemné večierky, čo si spomeniete. A ako mňa to bavilo. To ma bavilo. Ale stále som niekde vnútri cítila, že toto nie je ono. Toto nie je teda, už nie som tam, kde mám byť. Že úplne tam, kde mám byť v zmysle, že áno, mám byť na tom pódiu, milujem to, ide mi to, tá spätná väzba je veľmi dobrá, lebo viem aj veľmi dobre komunikovať s tým publikom. Avšak som cítila, že ja sa potrebujem vyjadrovať ešte viac a to môžem jedine cez vlastnú tvorbu. Takže ja som vlastne rok 2014 bol, kedy som sa začala pomaličky vrácať k vlastnej tvorbe a vlastne aj na tomto klavíri vznikla pieseň Hlas ako fakt, že prvá po XY rokoch a v tej piesni aj hovorím o tom, že znova nasledovať svoje sny, znova počúvať svoj hlas a ísť vlastne za tým, vykročiť ďalej, vykročiť za tým. No a vtedy v tom 2014 v podstate mi začala taká tá aj osobná transformácia v zmysle, že som cez tú tvorbu začínala viac a viac objavovať seba, svoju cestu, že čo vlastne aj ja chcem a viem odovzdať ľuďom, pretože predtým som mala nejaké také
no nazvieme to pokusy, že dokonca jednu naozaj, že autorský som vydala pieseň Znova chcem. A ešte potom v bublinkách to bolo zase, že niekto iný mi vlastne napísal, lebo ja som nevedela, že vieš, že čo vlastne chcem. A povedz autorom, že napíšte mi pieseň, vieš, ale keď ty nevieš povedať, že čo vlastne, akú pieseň a čo chceš vyjadriť, no tak ako napíšte mi pieseň, no ale to je tak široký pojem, vieš, takže, ale v každom prípade aj tie piesne, čo aj takto vznikli, tak spievala som ich a preto som ich spievala, lebo som sa s nimi aj stotožnila, ale napríklad teraz, keď mi niekto, občas mi pošle niekto nejaký text, alebo vieš, a ja hovorím, že áno, že teda keď aj je to pekné, že samozrejme s radosťou to ako pochválim, ale ak to vyslovene so mnou nerezonuje, že toto by som ja aj napísala, tak nejdem do toho, lebo pre mňa je v tejto životnej etape dôležité, aby to vychádzalo zo mňa a aby to v podstate reflektovalo to, čo ja túžim komunikovať tým mojim poslucháčom. A to je hlavne to dobro, ten dobrý pocit, povzbudenie. Teraz som tiež napísala jednu pieseň, ktorú by som akože ani neverila, že takú pieseň napíšem. Lebo dá sa povedať, že akože téma je ťažká, ale alebo to niečo, hej, vzniklo to tak, že nakoniec je úplne zľahka tá téma poňatá. Že aj keď hovorím o kvázi ťažkej téme, tak je s ľahkosťou, je tam cítiť obrovskú nádej. Tak to ja tam vlastne chcem prinášať tým mojim poslucháčom. Anna, tak ideme vlastne k tvojim albumom, aby ľudia vedeli, tá tvoja vlastná tvorba, prvý album bol 2006, nebol o vlastnej tvorbe, výborne. Aký je názov? A vieme ho tiež nájsť na YouTube, Spotify, niekde. Všetky vieme nájsť? Všetky? No, tento album je špecifický, pretože to je akože iná, to je taká podnikateľská kategória, ale však tu sa môžeme aj o tom baviť, je, že ja vlastne nevlastním práva k tomuto albumu, pretože som, aj napriek tomu, že ja som zohnala na ňo financie, tak práva patria niekomu inému. To je akože taká iná kapitola, kedy som vlastne skoro prestala aj spievať. Ale čiže tým pádom nie ani na Spotify, ani nikde, lebo ale keď takto, priznám sa, dala som to na SoundCloud, takže tam sa to dá nájsť. Album sa volá Áno, už to viem. Ale vlastne SoundCloud nie je platená služba, čiže tam akože neriešime nejaké tie royalties, neviem teraz slovenčine povedať, práva vlastne. Ale inak ja už mám len jeden jediný album doma. Ale ešte niekde na internete som videla, že dá sa zakúpiť, ale už je to fakt, že nejakých posledných pár kusov. To je nejaká vec, ktorú by som tiež veľmi rada riešila a získala, ako odkúpila si tie práva, ale tak uvidíme. No. Je to taká vec, do ktorej sa úprimne povedané sa mi až tak nechce, ale asi k tomu jedného dňa prikročím. Takže to bol album Áno, už to viem, v tom 2006, ten debutový album. Vydalo mi to vydavateľstvo Muzika, ale teda ono nie je tým majiteľom tých mechanických práv, lebo niečo iné sú autorské práva, čiže človek, ktorý napíše pieseň. Ja tam som v niektorých piesňach autorka textu. Bola som v podstate aj spoluautorkou, ale nie je to uvedené na albume, zase z iných dôvodov. Takže mala som skrátka vtedy asi 20 rokov, hej, čiže to som bola niekde úplne inde, čo sa týka aj sebavedomia, aj aby som vedela vlastne si povedať určité veci. No a potom v 2017 som si už vydala ten zatiaľ môj posledný album Som pravdivá sama. Takže tam už mám akože kontrolu nad všetkým. Aj som si ho sama financovala, aj som si ho sama produkovala v zmysle ako toho exekutívneho celého. Som tam väčšinová autorka, v podstate všetky piesne, alebo teda tie tracky na albume som autorkou, niekde mám spoluautorov a všetky texty som vlastne tiež písala a jednu jedinú pieseň mám, že keď som nerobila ani hudbu, ani text. Ale to bola taká jedna úplne, že z prvých, ktorú mi napísal Vašo Michalčík, klavrista, ktorý som ho vtedy hrával a to mi tiež veľmi vtedy pomohol, lebo to bolo ešte pred tým 2014.
14. rokom, kedy vlastne on, že Anka, že to mám pre teba ako nejakú pieseň, tak začal mi ju hrať a ja, že áno, Vašo, prosím ťa, pokračuj, znie to super, páči sa mi to. Že on ma skrátka navnímal, tým, že so mnou spolupracoval, tak vedel, že čo sa mi hodí a tá pieseň v podstate mi tiež vtedy pomohla nejako posunúť aspoň tú energiu k tej tvorbe. No a teraz teda uvidíme, asi budem zase si vydávať ten album sama. Budúci rok 2025. Super. No pri tomto sa pristavme. Inšpirácia pre ľudí. Tvoria, píšu si možno sami texty, možno aj z hudbu, alebo je to presne spolupráce s niekým iným. Čo to znamená, keď chcem ja vlastne nahrať nejaký... Počkaj, začneme nie, že album, pesničku, skladbu. Normálne mi povedz, keď sa to dá nejak povedať, čo to stojí, čo preto potrebuješ spraviť, kde koho osloviť. Keď to je komplikované alebo náročné, že dá sa to nejak takto o tom rozprávať? Samozrejme, dá sa. Nemôžem povedať úplne konkrétne veci z toho dôvodu, že je to dosť aj individuálne, lebo dnes už si môžeš nahrať pieseň aj doma v obývačke. Keď máš aspoň nejakú techniku a nejaké zručnosti, tak si to vieš v podstate aj... Sú ľudia, ktorí to fakt, že robia aj úplne, že sami si robia všetko. Čiže možno ťa to, teda samozrejme, stojí ťa to finančne nejakú tú techniku a tvoj čas, ale už nemáš ako keby ďalšie náklady, lebo neprenajímaš si štúdio, muzikantov a tak ďalej, možno producenta. Takže fakt, že vieš to urobiť pomaly, že za 5 korún, obrazne povedané. Ale potom môžeš ísť do profesionálneho štúdia, mať producenta, producent, myslím hudobný, ktorý ti to zaranžuje, ktorý ti to aj zoženie muzikantov, dohliadne na celý ten proces, mix, mastering a tak ďalej v tom štúdiu. Oslovíš muzikantov, alebo on osloví muzikantov, čiže nahráva sa to so živými muzikantami, nie ako sample v počítači alebo v nejakom dobrom klávese, čo samozrejme tiež možnosť. Záleží od toho zámeru a aký zvuk chce človek dosiahnuť. No a tu sa bavíme, to už môže byť aj niekoľko tisíc za jednu pieseň. Nehovoriac ešte o videoklipoch, ak to chceš dať aj do nejakej vizuálnej podoby. Takže je to fakt, že veľmi, veľmi individuálne. A ešte keď možno, že si človek ani nevie napísať tú pieseň sám, takže zase potrebuje skladateľa, textára. Skrátka, každá položka samozrejme niečo stojí. Toto mi našťastie odpadá, keďže ja si to tvorím sama. Ale ja teda spolupracujem aj s hudobným producentom a taktiež chodím do profesionálneho štúdia, nahrávam s muzikantami. Občas sa použijú aj nejaké samplované zvuky, samozrejme aj v niektorých skladbách sa to znesie, ale ja milujem vlastne spoluprácu so živými ľuďmi. Aj na tom pódiu, že mať skrátka tých muzikantov, keď je tá možnosť, lebo je to pre mňa skrátka úplne iná tvorba. A iný zážitok aj pre mňa, lebo ja chcem mať tiež zážitok z toho celého. Áno. My sme spolu rozprávali, že budeme môcť kľudne komunikovať častej tú finančnú stránku tejto úžasnej tvojej práce. A teraz viem si potom zdať, keď album má 9 skladieb, tak asi koľko to je financií v rámci nahrávania plus ešte videoklip. OK, no. Ako nás sa na to zháňajú peniaze? Sponzoring, vlastné našetrenie peniaze a potom vždy po albume by malo nastať nejak akoby šnúra, nie? To sa tak akože, tak mi to v hlave ide, koncertov, niečo, kde to akoby dávaš vonku, spievaš a je to návratné? Ja viem, že to je individuálne, že autor od autora. Skúsme sa pozrieť na také ako keby všeobecné, hej? Či je tu tá možnosť. Jak to vidíš ty? No, tak nahratie albumu, zase je to rôznorodé, hej, ale napríklad ja to poviem, ako to je, nech ľudia vedia, hej, že čo za tým sa vlastne skrýva. Mňa vlastne nahratie albumu, ako vydanie, vyprodukovanie, vylisovanie CDčok, lebo teda aj nejaké CDčka som robila, čiže ten booklet, akože tam sú rôzne veci, hej, fotografie, a tak ďalej, jazykový korektor, akože všetko, hej, keď to človek má robiť poriadne, tak je to skrátka suma 15 000 eur, hej, ktorá vlastne bola do toho z mojich úspor vložená.
A ako za toto vďačím tomu, že som si to vtedy zarobila za tie spievania, čo som spievala tú prevzatú tvorbu. Že som vtedy mala dosť veľa takýchto eventov, podujatí, koncertov a taktiež aj z tej mojej ďalšej ako keby vetvy, ktorú robím, a to je ten hlasový coaching alebo zbor, workshopy. Ja som si skrátka na to ušetrila peniaze. Teraz by som bola veľmi vďačná a chcem to spraviť. Budem robiť aj crowdfundingovú kampaň na to, ale až neskôr, až budúci rok vlastne pred vydaním toho albumu, čiže zatiaľ to stále ide z tých mojich zdrojov, ktoré teda ako už sa dosť minuli. Ale ešte tam niečo je, takže ešte zatiaľ tvorím, ale je pravda, že tá návratnosť z hudby nie je ešte taká, aká by mala byť. Ja v podstate nie som ešte na nula, čo sa týka toho predchádzajúceho albumu. Čiže akože z podnikateľského hľadiska je toto, že prečo to robíš? Vieš, prečo ľudia sa ma pýtajú? No a ja vždy poviem, že lebo to nemôžem nerobiť. Ja skrátka pre mňa to je životne dôležité a ja teda si nekúpim nové auto, hej? Ale ja si kúpim nový videoklip. Napríklad, hej? Čiže ako mám tie priority niekde inde. Ani nenakupujem nejaké oblečenie vo veľkom alebo čokoľvek, že ja vlastne ešte teraz v novom videoklipe som zrecyklovala šaty, ktoré som mala v inom, hej, ale tak bolo tam viac tých outfitov, lebo skrátka snažím sa v podstate aspoň niektoré veci robiť udržateľne a ja teda pevne verím, že príde k tomu zlomu a budú si ma ľudia už objednávať aj ako speváčku so svojou vlastnou tvorbou na svoje podujatia a tým pádom mi to začne prinášať tie financie naspäť aj z tej hudby znova, že za to spievanie, alebo že si budú kupovať, alebo si kupujú hudobné nosiče, ale teda hovorím zatiaľ, ešte tam nie som, čo sa týka toho albumu, som pravdivá ako naspäť s financiami, ale no uvidíme, že ako to bude. A teda som samozrejme, snažím sa získavať aj tých sponzorov, ale nie je to také jednoduché. Nie je to také jednoduché, lebo to musí byť v podstate v tomto prípade, to musí byť človek, ktorý že chce podporiť moju tvorbu takmer nezištne, v zmysle, že v podstate ako nemá z toho návratnosť. Hej. On môže urobiť niečo filantropické, ak na to teda má tie kapacity, tú možnosť a dáva mu to zmysel, páči sa mu moja tvorba a chce to podporiť, aby som to vlastne mohla robiť, tak skôr takíto ľudia sú asi, ktorí by ma mohli podporiť, alebo možno firmy, ktoré to nejakým spôsobom možno potom vedia si dať nejako, neviem, či do nákladov zrovna, ale ako nejaký sponzorský dar. Ale zase najlepšie, možno, že v tomto prípade je dobré, že keď podporia nejaký koncert alebo aj samotný album samozrejme, lebo tam sa môže dať logo a tak ďalej sa môže písať, hej, že to podporili, alebo keď videoklip, lebo tam samozrejme to je také najjednoduchšie v zmysle, že dá sa to priamo na ten obraz, že títo podporili túto pieseň napríklad. A do toho nového albumu už máš pripravené všetky skladby? Všetky ešte nie. Všetky ešte nie, pretože niektoré sa práve ešte aranžujú. Ja by som veľmi rada mala do konca tohto roka všetky nahraté, aby už potom sa vlastne, lebo už aj to, kým sa to zmixuje, zmasteruje, na to chce nejaký čas, nejaké také odležanie, a aby som nemala stres skrátka pred tým vydaním, lebo plán je na jar 2025. A keď som ten posledný album vydávala, tak to bolo šialené, pretože ja som týždeň pred krstom albumu, pred uvedením do života ešte dávala len vytlačiť, hej, a lisovať ten album, takže to bolo šialené, lebo taká malá dušička, že či to vôbec stihne prísť. Prišlo to v piatok a v nedeľu sa to uvádzalo do života, takže to bolo šialené, ale nechcem takýto stres. Ja to chcem ako tieto veci robiť už s takou väčšou ľahkosťou a radosťou, viac si to naozaj užiť. Ale nikdy neviem, lebo vieš, aj teraz ja som pred 2 alebo 3 týždňami napísala tú novú pieseň, vieš. A ja mám ešte teda zámer ešte napísať jednu konkrétnu v rámci jednej témy na ten album, ale zatiaľ neprišla. Takže verím, že príde čím skôr, aby sa to stihlo aj zrealizovať.
No už som chcela rozprávať o tom, čo nás čaká teraz v novembri, teda teba, ale jak to teda chodí? Toto mi povedz. Jak to teda chodí? Sadneš si, medituješ, bože, jak sa do toho dostaneš? Vieš, že ja časti si myslím, že umelecky tiež šmahnutá, akože, ale obdarená. Dobre, nie šmahnutá, obdarená. Tak, presne, obdarená. A viem, že niekedy má to, keď ma niečo chytí, tak to je proste z nenazdajky a potom to drží a dokážem aj nespať kvôli tomu, hej? Ale niekedy si to viem trošku aj naplánovať, aby ma to chytilo. No ako to máš ty, povedz mi? No, ja to mám rôznorodé. Napríklad ten album Som pravdivá, som väčšinou tvorila tie piesne po meditácii. Čiže som sa v podstate dostala do tej roviny alfa hladiny, kde prichádza kreativita a že som sa na to naladzovala. Zvyčajne, ako fakt, že rozmýšľam nad tými piesňami, ale fakt, že asi 90% tak to vzniklo. Alebo napríklad som sa pýtala, vieš, že bože, čo ešte mám tým ľuďom dať? Čo mám ešte odovzdať v rámci tohto albumu? Čo by som tam ešte mala dať? A prišlo mi napríklad, že tú meditáciu by som tam dala. Lebo mne meditácie veľmi pomáhajú v živote. Ja vlastne pravidelne každý deň meditujem a je to pre mňa nástroj, ako sa aj koncentrovať, aj napojiť na seba, na svoju dušu, ako možno aj žiadať o nejaké veci, že nejak si vizualizovať veci, po ktorých túžim. A tak mi to prišlo vlastne úplne, že áno, že jasné, však to je súčasťou môjho života. A vlastne ja tu hovorím o Som pravdivá. Celý ten album je od toho dostať človeka z toho vonkajšieho sveta, lebo to začína piesňou Svet naopak, ktorá je úplne, že rock and roll. Že úplne, že na začiatku hneď ako ty do ľudí, že bež nabuším tú energiu a postupne prechádzame stále hlbšie a hlbšie do seba, až to končí tou vedenou meditáciou uzdravenie. Čiže zvonka k sebe dovnútra vlastne pomáham tým ľuďom sa dostať. Takže mi to dávalo veľký zmysel to celé, takto postaviť, lebo som chcela také ucelené dielo. V podstate samozrejme každá pieseň má svoju energiu a môžeš ju počúvať v úplne inom čase, ale keď máš tú možnosť a chceš sa previesť tou cestou, tak od začiatku do konca, keď počúvaš album, tak ťa to teda ako niečím vedie a niekam vedie. A napríklad túto poslednú piesen teraz, jak som vytvorila, sa tu otačam, lebo vieš, bola to tu, tak som si prechádzala svoje nápady, ktoré mám v mobile, alebo však samozrejme, keď mi niečo napadne, tak si to tam ako značím, nahrám nahrávky, len nejaké nahmkanie, ocičo podľa toho, kedy to je, či môžem silnejšie, hlasnejšie spievať. A som si prechádzala, že či ma niečo oslovilo, lebo že niečo by som ako, že chcela, že cítila som skrátka, že teraz je ten moment. No a oslovila ma jeden nápad a začala som si to vlastne sťahovať, lebo už som ani nevedela, čo som tam vymyslela, aké akordy tam boli. Ja som to nemala zapísané, takže som si to začala sťahovať podľa ucha a hľadať na tom klavíri. A ja, že toto je dobré, že toto je fajn. A teraz, že hovorím a pýtam sa piesne, pieseň, o čom chceš byť? Čakám, a začalo to prichádzať. Mám normálne, úplne zimom revky, vieš, skrátka, o čom chceš byť? A ona začala hovoriť, o čom chce byť, A vznikol text, ktorý som spomínala, že vlastne hovorí v podstate o ťažobe, v zmysle, keď nevidíme východisko, keď si vyberáme ten najhoršie možné scenáre, ktoré sa môžu v našom živote stať a možno nevidíme tú nádej a vlastne o tom je tá pieseň, ale cíti tam obrovskú nádej v tej piesni. A vlastne hovorím, ako je vždy niekto s tebou, kto ťa môže podržať, kto je s tebou. Život ti znova dáva novú šancu a ty môžeš nájsť ten pekný obraz. Vieš, takže niektoré tie piesne naozaj prídu, akože mnohé v podstate, ja neviem úplne vymýšľať také, že aj teraz mi to trošku robí problém tú jednu pieseň, čo chcem vlastne spraviť na nejakú danú tému, ktorá súvisí s celým tým albumom, že akože neviem to vytvoriť z hlavy.
úplne. Vieš, ja potrebujem sa doslova napojiť na zdroj a vlastne stať sa tým kanálom, aby prišlo to, čo má prísť a sa zhmotnilo cez mňa, do tohto sveta v podstate, vieš. No. Ale zase na druhú stranu, ešte poviem vlastne taký zážitok. Aj teraz som nedávno čítala skvelú knihu Umenie vojny. No znie to akože že umenie vojny, že vojna, ale je to o tvorbe. A tam ten autor hovorí, že iného sa pýtajú, že no a kde máte, odkiaľ tvoríte, alebo teda odkiaľ beriete inšpiráciu, hej, že ako k vám chodí. No, že áno, že chodí ku mne našťastie každé ráno o 9:00. Lebo každé ráno o 9:00 si sadne k tomu písaciemu stolu, v tom prípade to bolo, a skrátka inšpirácia vie, že má prísť, že môže prísť, hej? Že človek je pripravený. A v môjom prípade tiež je to veľakrát aj o tom, že niekedy sadnem k tomu klavíru, že niečo a že nič, nevadí, ale príde to znova, teda príde to možno o deň. Takto sa mi to stalo s piesňou Jarná, ktorú mám na albume Som pravdivá, že ja som vtedy asi rok nevytvorila žiadnu pieseň a už som bola v takom úplne až zúfalom stave frustrácie, že ja som asi skončila, že už nemám čo povedať. A že ja už nič nevytvorím. A potom som videla jeden rozhovor so spevačkou a autorkou Eňou a ona hovorila presne toto, že ona každé ráno ide do štúdia, sadne ku klavíru a hľadá melódie. A ja že aha, no dobre, tak asi by som si mohla takto aj ja sadnúť a teda, že idem teda hľadať tie melódie. Tak ja som si ešte v ten deň sadla k tomu klavíru, ale že takto som položila ruky, vieš, a nemáš nič, že? Položila som ruky a dobre, nič. Takto som sedela niekoľko minút a že nič, nula, hej, akože blank space. A ja že no dobre, tak nevadí, no tak teraz to nevyšlo, nevadí. Ale sadla som si na druhý deň a zložila som pesničku Jarná. Akože takto, tiež. Skrátka a potom a došlo, vieš, a je to, niektorí hovoria, že jedna akože z najkrajších piesní, ktoré mám, vieš, čiže treba tú inšpiráciu trošku aj ako, vieš, je dať ten priestor, vytvoriť pre ňu ten priestor. Pozbudiť, alebo... Tak. Áno. Vytvoriť ten priestor, pozbudiť, podpichnúť a možno aj dávať tomu ten priestor, aby prišla. Tak ty hovoríš, hej, že asi nestačí byť len umelec a ten kreatívec, ale treba mať aj tu trošku akoby na to, že dať to do nejakých pravidiel, do nejakej rutiny, aby mohlo niečo prichádzať. To si teraz vlastne pomenovala. Andrejka nám tu píše, že toto bolo aké milé, kúpim si nový klip radšej ako čokoľvek hmotné. No a Andrejka, budeš môcť vidieť kľudne Anu Nure. Bude to otvorené 17.11. Môžem to prezradiť, ten koncert tvoj? Bude to otvorené, hej? Budeme si môcť kupovať na to vstup. Ešte tu prečítam jeden komentár, alebo jeden koment. Čo sa radí skôr, text alebo melódia? Aha, čo sa asi skôr... Rodí. Pardon, rodí. Tak to môžeme odpovedať. Odpovedzme, ja ďakujem, teším sa, že svoje otázočky a u mňa je to súčasne. Ja robím aj hudbu, aj text. Väčšinou. V prípade tejto poslednej piesne z hodou okolností to bolo, že najprv bola tá hudba a text sa zrodil vlastne v podstate o niekoľko rokov neskôr, lebo to som ešte v 2018 ten nápad si nahrala. To je tá sranda, vieš? Inak, no. A teraz 2020, čo sme 3, hej, vznikla vlastne celá pieseň už s tým textom. Čiže občas sa udeje toto. Málo kedy mám text najprv a potom hudbu. To sa mi stalo iba pri jednej piesni Výzva. Z toho albumu Som pravdivá. Ale inak drvivú väčšinu pesničiek, to je v podstate 99%, tvorím tak, že ide súčasne aj hudba, aj text. To znamená, že ja začnem vlastne... No naozaj, že to hneď. Hej, že aj pieseň Mesiačik, to je taká jedna z mojich prelomových, lebo sa stala aj na Facebooku virálnou. Ľudia si to zdieľali, malo to cez 400, teraz som mal cez 400,000 zhliadnutí a také video, čo sme robili s tým môjim zborom Spievanie nás baví, flashmob spevácky, čiže sme sa ako vyskytli len také
spontánne na autobusovej stanici na Nivách a sme zaspievali aj túto pieseň. A práve s touto piesňou to video sa stalo virálnym na Facebooku a to ma vôbec povzbudilo, že ísť ju nahrávať do štúdia. A vtedy to začalo ako tá nová vlna, na ktorú som vlastne vtedy nastúpila. No a tá pieseň Mesiačik vznikla hneď. Mesiačik, mesiačik, kdeže si? Volám ťa, vzývam ťa, spievam ti. Lebo nebol nikde ten mesiac, vieš. A toto hneď prišlo. Ja že, to je dobré, to sa mi páči, idem ďalej. Idem ďalej a ja som vlastne celú tú pieseň zložila bez nejakého hudobného nástroja, lebo som bola vtedy akorát na prechádzke. A vlastne, až kým som ju celú nezložila, tak som sa nevrátila domov. Takže niektoré piesne vzniknú tak, že akože v okamihu, dá sa povedať, hej, že sú... Alebo jednu moju novú pieseň, ktorú budem na koncom oktobra aj videoklip k nej premiérovať. Je to pieseň Predkovia. Tak tu som napísala vlastne takto pred necelým rokom, lebo to bolo presne na pamiatku zosnulých 2. novembra, kedy som ju napísala tiež takto. Akože za 3/4 hodinu a to asi bolo. Aj hudba, aj text a s touto piesňou inak teraz som sa dostala do finále súťaže Košický zlatý poklad a 26.10. Čiže keď ste niekto tu aj z Košic, alebo by ste si chceli urobiť výlet do Košic, tak ja budem vo finálovom koncerte súťažiť s touto piesňou a bude to aj naživo sa vysielať v Slovenskom rozhlase, na Rádiu Slovensko, aj na Rádiu Regina, na všetkých okruhoch Rádia Regina a bude sa dať aj ako poslucháči hlasovať o piesne a ja teda budem s touto piesňou Predkovia, takže dovtedy nesmie byť nikde zverejnená. A potom ale, ako ju tam odspievam, ako zaznie, tak pôjde von aj videoklip, takže ľudia budú môcť už ju počúvať a vlastne bude to akurát to vyšlo tak nádherne, že som ju chcela aj pred tými dušičkami vídať. Takže to nádherne vyšlo, že mala som pripravenú pieseň, ktorá ešte nebola nikdy publikovaná. A zároveň som ju chcela vydať v období, kedy ju aj môžem podľa tých pravidiel zverejniť. Takže to vyšlo úplne fantasticky a teda verím, že sa bude poslucháčom aj tým porodcom páčiť a odnesem si aj nejaké to ocenenie s ňou. Budeme držať veľmi palce a veľmi rada si ju potom vypočujem. Krásna zhoda okolností, naozaj nádherná. No a poď ty nám porozprávať, že čo to 17.11. ťa čaká. Čo si to vymyslela? Za veľkú vec. Veľkú vec, no predaj vstupeniek ešte nezačal, priatelia, len toľko chcem povedať, ale už budúci týždeň, čiže to sme niekde okolo toho 14. asi novembra, áno, je tuším budúci týždeň, takže len tí, ktorí to sledujete neskôr, tak možno už sa práve predávajú vstupenky. Takže samozrejme informácie budú aj na mojom webe annare.art, lebo to je moja umelecká stránka, annarecoaching.sk je moja tá koučovacia stránka, takže mám mám takto rozdelené, ale bude to v štúdiu L+S v Bratislave 17.11.2024. Zhodou okolností úplne neplánovane, ale taký termín mi dali tam, že je voľný. Je to na moje narodeniny, také jubilejnejšie. Nebudem prezradzať, to si nechám na neskôr. Takže to akože neskutočne vychádza, pretože ja na tomto koncerte idem odprezentovať časť mojej novej tvorby, môjho nového koncertného programu a mojej vízie novej, ktorú mám v rámci toho celého albumu a môjho ďalšieho smerovania. A takisto je to koncert. Dali sme mu názov Prerod, pretože vlastne ja tam idem komunikovať tento svoj prerod. Prerod z Anky Repkovej na Annu Re. Čiže idem odkomunikovať aj, prečo som urobila túto zmenu pseudonymu, čo je všetko teda za tým, čo ma k tomu viedlo a aká je moja ďalšia cesta, kde vidím svoje smerovanie, kde ma to vedie. Lebo ja som ho minulý rok už dala síce do sveta, tento môj nový pseudonym, avšak ešte som to až natoľko neodkomunikovala, aby to mnohí ľudia zachytili, stále ma ľudia, čo úplne prirodzené, vnímajú tí, čo ma poznali predtým pod tým menom Anka Repková. Avšak sú zase noví, ktorí už ma poznajú ako Anna Re, takže to sa veľmi teším a potrebujem samozrejme to ešte lepšie im odkomunikovať, aby sa s tým stotožnili. Verím teda, že prečo som robila tú zmenu, že ma pochopia.
A to bude toho 17.11. v štúdiu L plus S, večerný koncert, kde prvá časť koncertu bude práve o tomto všetkom, čo som hovorila, o tom mojom rebrande, o mojom prerode, o mojej novej tvorbe. Potom bude prestavočka a druhá časť koncertu bude patriť môjmu zboru Spievanie nás baví, kde sa predstavia tí najšikovnejší zo zboru, ktorí vlastne tam vystúpia, zase úplne bežní ľudia, tak ako možno aj vy, ktorí si spievate iba v aute alebo v kúpeľni, v sprche, tak zrazu sa ocitnú na pódiu profesionálneho divadla s ozvučením, s kapelou a budú spievať. Zažijú zase niečo, čo bežne nezažívajú. Stanú sa umelcami, umelkyňami, spevákmi, spevačkami a budú spievať. Takže tam v tej druhej časti sa predvedie aj môj spevacký zbor a samozrejme tým pádom aj ja ako ich zbormajsterka. A je to pre nás zároveň aj také symbolické oslávenie tej 10. sezóny, do ktorej sme teraz vstúpili. Takže to je toho 17.11.2024, tak priatelia, sledujte, prosím, aj moje sociálne siete, aj web, aj tu na LinkedIne to určite budem zdieľať, a keď už bude spustený ten predaj, čo bude o chvíľočku. Ďakujem pekne, ja som vravela, že potom to dávam potom do komentu, čiže tí ľudia, ktorí si pozerajú zo záznamu presne o týždeň, tak už budú si môcť vlastne kupovať tam aj vstup. A Anna, tak možno nechceme chodiť do toho zboru, prídeme na ten tvoj koncert, ale radi by sme aj to, napríklad, pamätáš sa, keď Zuzka Marková dneska písala na to môjmu vlastne, pod tým môjim textom koment, že nejak sa približuje stále k tebe, pretože sú ľudia, ktorí potrebujú pomôcť s hlasom, možno nie pri speve, takto ako ja som bola na tvojom workshope a pomáhaš tom ľuďom otvárať ten hlas alebo vedieť používať ten hlas, vedieť ho používať pri dlhšom hovorení, vedieť sa, jak tam povedať, že čo mám so svojím hlasom, ako ho mám akoby pripraviť napríklad na ten spev alebo na dlhší rozhovor, ako dýchať, ako používať bránicu, to sú všetko veci, toto vieš mi povedať tak v skratke, že čo nám ty tam vieš odovzdať, čo nám tam odovzdávaš na tom tvojom workshope a kto tam môže prísť. Poviem ja najskôr, prepáč, že si premýšľaj, čo mňa tam veľmi milo, ale vážne milo prekvapilo, že troška som vystúpila z tej mojej štandardnej bublininy ľudí, ktorých poznám a v dobrom teraz myslím. A ja som tam prišla a pozerám sa, že kto tu asi tak je, že kto tu vlastne prišiel na tento workshop, kto čo potrebuje. A musím povedať, že bolo to, že plus minus rovnako asi muži, ženy. A si hovorím, že no, boli tam ľudia, ktorí napríklad, že vyučujú na strednej, na vysokej škole. Poviem pravdu, že na prvú by som vôbec nepovedala, že tí ľudia sa odvážia, že vyzerali napríklad veľmi tak utiahnuto, hamblivo a tak ďalej. Ja som veľmi snívam klobúk dole pred nimi, že si povedala, že ja chcem napríklad pred mojimi študentami, dostávam spätnú väzbu, že nie som dostatočne počuť. Prosím, chcem sa tu naučiť byť viac počuť, byť viac zreteľný. To bol príklad jedného toho muža, ktorého som tam videla napríklad. Potom dáma, ktorá vyučuje klavír a inak som si s ňou dohodla hodiny klavíru, teda predbežne. Teším sa z toho veľmi. A tiež mám chuť sa k tomu vrátiť naspäť. A teda, že každý sme mali úplne tú inú motiváciu, že som videla to rôzne spektrum tých ľudí, ktorí chcú, že nie sú to len speváci, nie sú to len ľudia, ktorí sú, ja neviem, nejakým spôsobom robia moderovanie, že úplne bežní ľudia v bežnej práci, možno pre niekoho by povedali také práce, kde by ani to nepotrebovali. No fascinovalo ma toto zloženie tých ľudí. To bola prvá vec, čo ma tam úplne že nadchla a ďakujem ti veľmi pekne za to a samozrejme to, ako si to viedla, že ja sama som si preto uchopila veci, ktoré aj som skúšala napríklad pred našim rozhovorom, ako si pripraviť ten hlas a budem skúšať, ako ho aj ukludniť. To je tiež taká jedna z vecí, ktorú si tam previedla. No, dobre. Kto tam za tebou chodí a čo tým ľuďom v zásade vieš odovzdať? Tak ďakujem krásne za túto spätnú väzbu a som veľmi rada, že si to prišla zažiť a že ti to teda dalo pre teba tiež, lebo mňa sa aj Martin, môj manžel, nepýtal, že, lebo keď sme sa my stretli, vieš, jak sme boli oblečko tvoje, skúšať si, teda ja som si bola skúšať, tak
On že, prosím ťa, čo tá Lucia chce akože k tebe ísť na workshop, však ona má taký super hlas. Ja hovorím, však uvidíme. Verím, že si niečo nájde, že si niečo odnesie, vieš. Takže prídu aj ľudia, ktorí by sa zdalo, že to ani nepotrebujú, ako možno tvoj prípad, že máš pekný hlas, aj pekne artikuluje, že ti rozumieť. Ale presne aj ty si tam niečo našla, čo je fantastické, lebo si možno aspoň zvedomila nejaké veci, získala nejaké, predpokladám, že aj nové nástroje, ktoré si predtým nepoznala. A potom tam prídu ľudia, ktorí sú, že fakt ten hlas nevedia používať a nie im rozumieť a trpia tým v zmysle, že majú tú negatívnu spätnú väzbu a že im nerozumejú ľudia, nepočujú ich, musia opakovane hovoriť to, čo povedali a to je vlastne, keď sa to deje častokrát, tak už to začne byť až frustrujúce a človek začne vlastne, ako znižuje mu to sebavedomie. Lebo má pocit, že možno, že niečo nevie, hej, alebo je menej za to, že má takúto spätnú väzbu. A práve, že keď tí ľudia sa naučia tie nástroje, lebo to je zase schopnosť, ktorá sa dá naučiť. Áno, niektorí máme to viac rozvinuté, lebo možno sme mali lepší vzor v rodine, dajme tomu, hej, že možno naši rodičia hovorili precíznejšie alebo hovorili nahlas. Lebo veľakrát sa deje to, že v niektorých rodinách sa akože hovorí dosť potichu, hej, alebo hovoria, že nekrič potichšie a potom sa začne ten hlas vlastne sťahovať. Lebo my ho potrebujeme používať, lebo chodia za mnou napríklad aj ľudia, ktorí ITčkári, hej, ktorých takmer v podstate pre svoju prácu hlas nepotrebujú. Ale z času na čas potrebujú niečo odkomunikovať na nejakých stretnutiach alebo aj v súkromí, keď sa rozprávajú a sú niekde v nejakom možno hlučnejšom prostredí, alebo že vráva viacerých ľudí, oni sa tam majú presadiť a nevedia sa presadiť v tej komunikácii. Takže je to, že fakt, že úplne, že pre každého, ja to môžem tak povedať, že toto ani nemá žiadnu škálu, že len pre týchto ľudí, pretože hlas všetci používame. Je to našim komunikačným nástrojom každodenným, či už v práci, alebo v súkromí. A keď cítim takú väčšiu istotu v tom hlase, tak získavam väčšiu istotu potom aj v tom vôbec sa vyjadrení, v komunikácii, seba vyjadrovaní. Ako tam hrozne veľa vecí záleží, hej, že jedna vec je taká tie technické veci, ako dýchať, ako si nastaviť tú bránicu v zmysle, že mať tú podporu, ako artikulovať, kde posadiť ten hlas. Hej. To sú všetko technické veci, ktoré nám môžu pomôcť k tomu, aby sme sa vedeli lepšie vyjadriť a cítili sa sebavedomejšie, sebaistejšie pri tom rozprávaní alebo spievaní, lebo to je v podstate rovná sa v tomto prípade. Ale zase je tam ešte tak tá psychická vec za tým, že ak ja si neverím, tak automaticky možno sa sťahujem. Aj na tomto sa vlastne pracuje, aj keď nie úplne priamo v rámci tej skupiny. Avšak my vieme ako keby tú svoju psychiku posilniť aj cez to, že začneme ako rozumieť tomu hlasu a tým nástrojom, ktoré nás môžu povzbudiť k tomu, aby sme vlastne potom získali to väčšie sebavedomie. Čiže dúfam, že som teraz odpovedala. Rozmýšľam, čo ešte bolo v tej otázočke. Môžeš ma ešte doplniť? Áno, ja poukážem, že boli sme tam, ja neviem, 3-4 hodiny, dosť dlho a naozaj bol tam človek, ktorého akoby presne prejav, ja neviem, keď sme sa predstavovali, bol veľmi tichý, veľmi taký utiahnutý a ja som mu skoro vôbec nerozumela. Na záver, okrem takého akože psychického nadšenia, hej, lebo aj to tam samozrejme prebehne, a keď si s nami robila rôzne tie cvičenia, ja hovorím, že to sa, mene osobne sa aj rozvibrovalo celé telo, hej, že to mi prechádzalo cez celé moje ja. Možno už s tým viem viac pracovať, je to v poriadku, ja som si to dožičila, hej, aby sa mi to rozvibrovalo. A ten človek na záver bol, a to len za tých pár hodín, bol úplne niekde inde. Zimom riavky vám, keď to rozprávam a to chcem povedať ako taký dôkaz toho, že realita, že nič vymyslené, že naozaj, že pracovať hlasom sa dá, je úplne úžasné, že také niečo robíš. Ja nie umelo, ale naozaj chcem úprimne povzbudiť každého, kto má, nemusí mať, že problém s hlasom, kto si to chce ako keby len pretrénovať, pochopiť a lepšie vlastne uchopiť. A naozaj ešte tí ľudia, ktorí viac rozprávame
a napríklad hodinu, dve, tri, veľmi veľa speakerov je, ktorí sa na to neorientujú, orientujú sa na formu, na obsah, výborne. Ja si myslím, že aj tá práca s hlasom, to je akože to patrí k tomu, takže odporúčam ťa vyhľadať v tvojich ďalších následovných workshopoch. Ďakujem krásne. Však dá sa to, prepáč, že skočím, najbližšie mám vlastne 20.10. a ja takmer v podstate každý mesiac robím ten workshop Otvor svoj hlas a k tomu potom nejaké následné tie masterclassy pripravujem. Čiže na tej mojej webovej stránke annarecoaching.sk to môžu všetko nájsť, alebo aj tu na LinkedIne v mojom profile. Ja aj teraz mám vlastne tú udalosť a dávam sem samozrejme tie pozvánky na Otvor svoj hlas. Áno. Ja to všetko dávam potom aj do komentov pod náš rozhovor. No, Anna, na aké nástroje všetky hráš? Čo tam všetko máme v tom tvojom pozadí? Na čo všetko dokážeš ty hrať? Tak na tom klavíri, na ukulele, ako ste videli, tu ho mám dole teraz, a tiež na gitare. Počkaj, tu je, ja to vidím, opačne, ako to tu mám. A na gitare, toto je moja gitara. A toto na druhej strane ešte jedna gitara a tá je môjho manžela. A ukulele vlastne tiež ho, ale ja som ho teraz si trošku privlastnila. Lebo ja som sa začala totiž to len 1. júla učiť na ukulele. To by som inak chcela tak ako povedať, možno ako povzbudenie, že kedykoľvek sa dá začať učiť nejaký nástroj alebo čokoľvek, alebo na klavíri, vieš, alebo tancovať, alebo možno, ja neviem, písať nejakú tvorbu a tak ďalej, že prosím vás, len chcem tak ako povzbudiť, že nedávajme si vôbec žiadne limitácie v tomto, že kedy je ten vhodný čas a dokedy by sa to malo, alebo niečo. Skrátka, kým dýchame, žijeme, sme schopní niečo robiť, tak to robme, ak nás to k tomu ťahá a môžeme sa to kedykoľvek naučiť. Ale zase musím podotknúť, že treba vyvinúť aj nejakú činnosť, nejakú, a nechcem úplne, že snahu a úsilie, lebo to znie tak, vieš, že akože boli to. Ale vlastne áno, ono to niekedy bolí, lebo keď sa učia nové veci, tak ono to nejde vždy jednoducho a aj mňa to bolelo aj fyzicky zo začiatku, hej, tie brúška prstov sa museli zvyknúť a na tie strunové nástroje. Ale samozrejme, že aj mozog, že akože mentálne ma to bolelo, keď som sa učila niečo nové, alebo keď sa aj teraz učím niečo nové. A je to, ako nájsť si v tom samozrejme tú radosť, že prečo to vlastne robím, ale si to vyžaduje nejaký ten tréning, že je to trošku aj drill, keď chceme sa ako dostať na nejakú úroveň. Tak. Anna, dáme na záver niečo pekné? Dajme ešte. Pekné, akože myslíš čo, že zaspievať? No, zaspievať, áno. Fú, vieš čo? Dosť bolo nášho rozhovoru. Poďme na ukážku. Ukážku, ale vieš čo, asi dám naozaj len ukážku, rozmýšľam, lebo ja by som asi teda zaspievala tú pieseň Mesiačik, ktorú som spomínala. No. A uvidíme, ako mi to pôjde. Lebo nie je úplne jednoduchá. Vymyslela som si také akordy, vieš. Lebo to som skladala na klavíri potom už, tú hudbu. Nie na gitare. Napríklad tú pieseň Zaspievaj si so mnou, čo som spievala na začiatku nášho rozhovoru, tak tu som vymyslela na gitare. To som mala vtedy také vyslovene gitarové obdobie, kedy som sa vlastne začala učiť hrať na gitaru. A pri tej príležitosti vznikla aj táto pieseň a to tiež tak vzniklo, keď to ešte poviem takú story, že som sa zobudila akože ráno a začala mi prichádzať aj tie slova, aj tá melódia, vlastne to, čo som spomínala, že mne to zvyčajne chodí naraz. A ja som nemohla vstať, lebo ty nesmieš zmeniť v podstate, vieš, si v tej alfa hladine. A ty vlastne nemôžeš zmeniť ako keby je polohu až skoro, hej. Čiže ja som len, našťastie som vtedy, inak bežne nemávam mobil pri sebe, keď spím, ale nebola som doma, bola som na inom mieste a vtedy ten mobil mám. A ja som teda siahla po tom mobile a začala som si to zapisovať a nahrávať a vlastne stále v tej polohe ležmo, že aby som, s takými polozavretými očami som vlastne napísala tú prvú slohu a refrén. A potom som vstala, že dobre, idem teraz k tej gitare a ešte to vlastne idem dotvoriť a chytila som ju a začala som vlastne tvoriť tie akordy a ešte sa vyvinula aj tá melódia, ten refrén.
Ale takto to vlastne vzniklo na gitare, lebo som chcela, aby to bola jednoduchá pieseň, tam nie sú žiadne zložité akordy, aby si to mohol zaspievať v podstate alebo zahrať aj začiatočník, akým som bola v tom čase ja. Takže skúsime mesiačik. Držte mi palce, priatelia. A aj keď teraz nie sme spolu v kruhu, lebo často túto pieseň spievam takto s ľuďmi, tak vás pozývam, zaspievajte si spolu so mnou. A totiž to v tej piesni ja vždy predspievam niečo a vy to môžete následne zopakovať. Mesiačik, mesiačik, kdeže si? Volám ťa, vzývam ťa, spievam ti. Mesiačik, mesiačik, kdeže si? Volám ťa, vzývam ťa, spievam ti. Pri tvojom svite vždy vidím viac, stačí mi aj malý polmesiac. Pri tvojom svite vždy vidím viac, stačí mi aj malý polmesiac. S tebou sa nestratím, mám svoj smer a v tvojom svetle si tancujem. S tebou sa nestratím, mám svoj smer a v tvojom svetle si tancujem. Svieti a vidíš, teraz som to majnul slovo, to sa mi stáva účas, čiže inak prebúdaš vo mne, čo driemalo, Boh mi je svedkom, že nemalo. Prebúdaš vo mne, čo driemalo, Boh mi je svedkom, že nemalo. Svieti a vtedy bdiem, otvorím srdce a náhle viem. Keď lúna svieti a vtedy bdiem, otvorím srdce a náhle viem. Teba, môj milý, nepláčem, rany sa zhoja, kým príde deň. Pre teba, môj milý, nepláčem, rany sa zhoja, kým príde deň. Ďakujem. Ivanka píše, ďakujem za hudobnú inšpiráciu, pekný večer prajem a veľa úspechov v tvorbe. Anna. Ďakujem krásne, Ivanka. Bola môjim hosťom. Všetky odkazy dávame do našich komentov. Srdečná vďaka, krásny večer vám prajem. Pri tejto hudbe sa s vami lúčime.
Ďakujem krásne za pozvanie, Luci, a za úžasný rozhovor. Cítila som sa veľmi dobre v tvojej talks a teším sa teda na všetky stretnutia mimo online sveta, aj s vami, aj s tebou. Áno, naživo je to vždy najlepšie a budú príležitosti najbližšie s tebou. Tak krásny večer, majte sa. Ďakujem, krásny večer.